Diakon je pomocník kňaza, pomocník duchovného pri svätej liturgii. Zbožných mužov vyvolili apoštoli, aby ich obsluhovali pri stolovaní, pri vykonávaní tej svätej tajiny premieňania chleba na telo a víno na krv. Prvým diakonom cirkvi našej bol arcidiakon Štefan, ktorého ukameňovali, ktorý bol mučeník. Z každého služobníka, ktorý prijíma na seba ten kríž, ktorý sa stáva duchovným, sa cirkev raduje, prijíma ho do svojho kruhu a tak sa i to duchovenstvo rozširuje, preto lebo je pomocník toho kňaza a už tá svätá liturgia je obohacená niečím viac, keď diakon predspievava tie prosby, keď tomu duchovnému pomáha a duchovný potom má viac času na inú dôležitú službu. Slibuju před всемогутнім, троєдиним Богом, верnost православній церкви, jej učení. Diakon je prvý stupeň kňazstva, preto každý jeden musí byť najprv žalmista, ten, čo spieva v chráme, potom je ipodiakon, ktorý prisluhuje, má právo sa dotýkať svätých vecí, ale ešte nevykonáva tú svätú liturgiu a diakon už pomáha pri prestole, už je blízky tomu duchovnému a po diakonovi prichádza kňaz a po kňazovi už v stupni mníctva prichádza biskup. Diakon je cárstvo, i síla, i sláva, Otca, i Syna, i Svätého Ducha. Diakon pri rukopoložení, kde biskup skladá na ňo ruky a modlí sa, potom ho biskup oblieka a ten posledný moment mu dáva ripidu, znak andelov, ktorí obletávajú pri tom Kristovi, ktorí pomáhajú samotnému Bohu. Diakon dostáva do ruky tú ripidu, kde je kruh, kde sú znázornení tí andeli a on nad darami robí znak kríža a symbolizuje to, že nad Ježišom Kristom, nad tým samotným Bohom lietajú a vznášajú sa tí cherubimi a serafimi. Axios! Spievaním slova axios, že je dôstojný prijať tú službu, prijať každé jedno to oblečenie, ktoré sa na ňo oblieka, tak biskup sa pýta tých ľudí, či je dôstojný slovom axios a ľudia odpovedajú, áno, je dôstojný a spievajú axios.